Ahojte milí naši diváci, vítajte pri sledovaní ďalšej epizódy Zelených nápadov od ZSE. Dnes sa pozrieme na to, ako žije moderný vedátor. Nečakajte žiadne mlynské kolesá ani lietajúce stroje, pretože Samuel Kováčik, stálica našich Zelených nápadov a Ekolabu, kráča s dobou a jeho strechu už niekoľko týždňov zdobia fotovoltické panely, v garáži má zaparkovaný elektromobil a na stene nainštalovaný wallbox. Babsi, vítaj u nás. Ďakujem ti, máte to tu krásne. Dúfam, že si pripravená vidieť pár technologických vychytávok, ktoré pošetria teda nie len životné prostredie, ale aj domáci rozpočet, ale či tak začať kávou. Začneme určite kávou, ale keď už tu stojíme, tak mi povedz, že ako fungujú tie fotovoltické panely, ktoré máte na streche a či tá káva, ktorú mi uvaríš, bude vyrobená z čisto solárnej energie. Svetlo, ktoré k nám prichádza zo slnka, si môžeš predstaviť ako taký prúd fotónov. Fotón je častica, ktorá môže vykopnúť elektrón zo svojho miesta. Elektrón sa potom chce vrátiť na svoje miesto, ale ide obkľukou cez celý elektrický obvod, čím vlastne vytvára elektrický prúd. Vybavené? A tá fyzika za tým je v podstate že 100 rokov stará od Einsteina. A ten hlavný materiál pri fotovoltických paneloch je kremík. Tak, v princípe môžeš mať jeden veľký obrovský kryštál, máš vysokú efektivitu, máš trošku inú farbu, tým, že to musí byť jeden kryštál, tak to je samozrejme drahšie. Alebo to môžeš mať rozbité cez malé kúsky, ktoré sa potom spájajú dokopy a je to lacnejšie, možno trošku nižšia účinnosť. Pred rokom, keď sme sa rozprávali, tak sme dospeli k takému záveru, že je dobrá taká tá variabilita, že každý má trošku iné požiadavky, trošku iné potreby, takže každý si vlastne namixuje to, čo potrebuje. Ďakujem ti za super fundovanú odpoveď, poďme na tú kávu. Poďme. Koľko vieš ty vyrobiť elektriny z tvojich fotovoltických panelov? Ako ktorý deň, dlhodobý priemer je okolo 40%, sú dní, kedy je to oveľa viac, lebo takmer nič doma nerobíme, vieš, že sedím na počítači, mám pustené rádio, sú dní, kedy pustíme pec keramickú a vtedy zase to úplne vystrelí tá spotreba, ale dlhodobý priemer 40%, zhruba s týmto sa dá počítať. Keď máš tú virtuálnu batériu, môže to byť 50, lebo môžeš si vlastne napríklad nočnú chladničku pokryť cez deň prebytkom. Na to ti poviem, wow. Ty už si pripravil nejakú formulku pre mňa, tak mi vysvetli, ako funguje výroba elektriny cez fotovoltické panely. Výkon, teda po anglicky power, tak meriame v kilowattoch a keď to prenásobíme časom, napríklad v hodinách, tak dostaneš kilowatt hodinu, čo už je potom jednotka energie. Čiže keď to prerátaš, tak táto káva bola vyrobená čisto zo slnečnej energie. V podstate áno, lebo napríklad rýchlovaná kanvica to je zhruba výkon okolo 1,5 kW, bez problémov v strede dňa utiahnuteľné panelmi. Fotovoltické panely sú teda super začiatok na to, aby sme vyrábali elektrínu zo slnka, ale na to, aby tie panely optimálne fungovali a boli efektívne, potrebuješ aj ďalšie zariadenia, napríklad virtuálnu batériu a optimizér. Ten optimizér nie je výrobňa optimizmu, hoci to by bolo super, ale má iné benefity. Aké? No, jeho hlavný benefit je taký, že nestane sa ti problém, že príde obláčik alebo napadá ti listie na jeden z panelov a v odzovkách by to vyplotilo ostatné. V podstate tak, ako je tá fyzika za tým, ako je to poprepájané, tak zníženie výkonu na jednom paneli by spomalilo aj všetky ostatné. Takže optimizer je taký dirigent, ktorý ich zladí dokopy a potom docieli vlastne, že keď máš 8 panelov a jeden zakrytý, tak tých 7 môže ísť spokojne na plný výkon. Znie to celkom komplikovane, ale ty máš určite nejakú šikovnú apku. Jasné, mám takú tú apku, na ktorej sa stávam trošku závislým, lebo ti ukazuje, že koľko spotrebuješ a zároveň koľko vyrábaš. Takže sa človek naučí poznávať také, že aha, keď je takto veľmi zatiahnuté, tak mi to kleslo o toľko a toľko. A na druhú stranu sa naučí, že koľko napríklad žerie rúra, v ktorej pečieš. A podľa mňa má to robiť tiež akože trošku takým ekologickejším spotrebiteľom. Vedeli ste, že 1 hodina slnečného žiarenia na povrchu Zeme obsahuje dostatočné množstvo energie, aby sme uspokojili svetové energetické potreby na 1 rok? Ak vyrobíš viac, čo sa asi behom dňa deje a nie si náhodou doma, tak kde si vieš túto energiu uskladniť, ako ju vieš potom opätovne využiť? Že v princípe existujú dve možnosti. Môžeš mať vlastnú batériu, čo je v niečom komplikované, lebo to zaberá miesto a nie je to zatiaľ vôbec lacné. Druhá možnosť je produkt virtuálna batéria, ktorý vlastne funguje tak, že ty keď máš prebytok, pošleš do siete, zapíše sa a potom, keď ho potrebuješ, tak si ho zoberieš späť a zase škrtá, že koľko si dala minus, koľko si zobral. Takže si vlastne ako keby odkladáš na neskôr, čo je v niečom super, lebo máme rôzne potreby. Vieš, že niekto v noci nabíja auto, zase cez deň produkuješ panelmi, takže si pekne povykrývaš
navzájom svoje slabé miesta. Takto vidíte, nemusíte byť vedátori, aby ste mali doma tie najinovatívnejšie technologické vychytávky. Stačí investovať do fotovoltických panelov, je to určite super nápad do budúcnosti. Samko, ďakujem ti veľmi pekne za tento príjemný rozhovor. Verím, že sme vás inšpirovali. Odkliknite odber zelených nápadov, tešíme sa na vás opäť na budúce. Čaute. Majte sa pekne.